chceme byť aktívni, chceme byť iniciatívni. To isté, čo sme rozprávali pred tým zápasom s Loptiskom, samozrejme proti kvalitnejšiemu súperovi, ale my tú aktivitu musíme mať na kopačkách. Samozrejme chceme byť kvalitnejší v tom samotnom zakončení alebo v tej predfinálnej, finálnej činnosti, pretože Gréci majú výbornú obranu a toľko príležitostí nám určite nepovolí ako Lotyši. To znamená, tam musíme byť kvalitnejší, agresívnejší, ako sme boli proti Lotyšom. Čo sa týka smerom do defenzívy, musíme si dať pozor na tú ich rýchlosť, na tú ich prechodovú fázu, ktorá je smrtiaca. To znamená, že tam musí byť ten návrat veľmi, veľmi rýchly pod loptu a v tej defenzíve samozrejme sme takéhoto supera kvalifikácií ešte nezažili, ale myslím si, že na to boli dobré prípravné zápasy proti Poľsku, Holandsku či Dánsku, kde sme si superov s podobnou kvalitou mali možnosť odohrať zápasy. Takže opakujeme to, čo sme hovorili asi na tej pred sústredeňovej tlačovke, kde sme rozprávali, že iba na hranici kvality tohto mužstva môžeme byť úspešní. To znamená, že to bude základ. To mužstvo musí hrať na hranici svojich možností. S jedným dodatkom počuli sme, že sa tu chystá veľa gréckych fanúškov a chcel by som vyzvať Slovákov, aby nedovolili tomu, že Gréci si tu vytvoria domáce prostredie.